Masív Mesola. Treky na tieto štíty sme už absolvovali. Teraz sa vezieme lanovkou na feratku Piz de Leu. A na takom vzdušnom sedadle sedíme. Už druhá lanovka. Sme sa napojili na prvú kabinkovú. Prekonávame 1000-metrový výškový rozdiel. Lebo dnes už máme taký light deň. Takže žiadne veľké námahy. Už rovno na feratku a hore na Piz de Leu s feratkou. Do 3000-ky. To sa nekúpe dnes, ešte vo výške asi 2200, kto by sa kúpal, čo? Ale deň je pekný. Jeden z najkrajších. No. Touto lanovkou sme to šli. Začiatok feratky. Ak teda hore ešte niečo není. Rebríček. Antaleos. Pod ním Formin. Tofana Viroze. Mezo. Včera sme ťa lomili. Marmoláda. Čime Piskiadu. 3 dní dozadu sme na ňom boli.
A samozrejme pís boje ako na dlani. Veľa 300 metrová priepasť.